Profesor Charlie Munger raz navštívil obchod s rybárskymi potrebami a zrazu sa zastavil pri jednom regále a vzal do rúk nápadne trblietavú rybárskú navnadu. Pozeral na ňu a zrazu sa spýtal predajcu v obchode. Prosím vás, povedzte mi, to naozaj priláka ryby takáto blbosť? Predávať sa len pousmial a odpovedal. My nepredávame tovar rybám. Tak isto by sme mali zmýšľať aj my, ako podnikatelia, našou úlohou je predávať a promovať naše produkty a využívať k tomu všetky dostupné formáty, ktoré sa k podnikaniu hodia. TikTok nie je výnimkou, napriek tomu, že veľa ľudí má skepsu voči TikToku a hejtuje ho, sú tam mladí ľudia, tam nepotrebujem byť, predvádza sa tam, tancujú, sú tam 13-roční. Dnes v tomto podcaste si vyvrátime tieto mýty. Sľubujem vám, že v tomto podcaste vám dám všetko dôležité, základné info, aby ste pochopili TikTok a vedeli ste, prečo by ste tam mali byť. Mal som ten podcast nahratý už minulý týždeň, ale bratovi sa narodila dcera, Anička, takže som striko a trošku sme oslavovali, keď som si to spätne pozeral, tak som tam nevyzeral najlepšie po oslave, takže to nahrávam na novo, doštudoval som si nové informácie, nové dáta a dnes sa s vami o ne podelím. Na TikToku sú len deti, to nie je pre značky, chodia tam len mladí ľudia, tancujú tam, sú tam hlúposti, nikoho to nebaví. OK, TikTok má veľa užívateľov, ale to na svete, na Slovensku nie. Takéto a ďalšie fámy si dneska vyvrátime v tomto videopodcaste a verím, že vás presvedčím o tom, aby ste na TikTok išli buď ako osoba alebo ako značka, lebo je to geniálny nástroj, ktorý tu medzi nami je stále na začiatku a má šancu sa na ňom zviesť a vybudovať extrémne čísla, zásahy a predaje. TikTok, áno, patrí medzi 5. a 6. najväčšiu platformu na svete a povedia, že áno, ale to je na svete. Poďme na Slovensko. Na Slovensko, a toto sú fakty, nie dojmy, má Instagram 1,4 milióna užívateľov. TikTok má okolo 1 milióna užívateľov, počuješ dobre. To, čo hejtuješ, to, čo možno vravíš, že nie je pre teba, to má milión užívateľov a ty tam nie si. Ty ako firma tam nie si a nekomunikuješ, pretože to radšej budeš kritizovať. My ako ľudia nemáme radi zmeny, je to pochopiteľné, že to kritizujeme. Sám som mal voči tomu taký trošku blok, ale už sme tam. Za jeden mesiac sme získali 10 000 sledovateľov, pridávame video každý jeden deň a riešime tému marketing. A rovno prechádzam k ďalšiemu bodu. Aby si tam bol úspešný, potrebuješ si chytiť jednu, dve témy, ktoré tam budeš riešiť a k tým robiť obsah. Zaujímavý, inšpiratívny, vtipný. Príklad, máš čistiareň alebo máš nejakú autočistiareň, tak tam môžeš pridávať rôzne lifehacky, ako odstrániť žuvačku, ako odstrániť červené víno zo sedačky, ako rýchlo umyť auto, ako lacno umyť auto, kde je najviac špiny v aute, čokoľvek môžeš si vybrať a inšpirovať sa na to rôzne weby, ktoré ti poradia, ako obsah tvoriť na TikTok. Ďalej sleduj, čo sú trendy. Čo je trend, aká hudba je trend, aké videá bežia, nejaké challenge, zúčastňuj sa ich ako značka a nikdy nevieš, kde tvoje video vystrelí. Prečo? Pretože môžeš mať 200 sledovateľov na TikToku, ale keď máš dobré video, môže dosiahnuť 10 000, 100 000, milión pozretí behom 2-3 dní, ani nevieš ako. Na Slovensku sme stále na začiatku, keď tam veľa obsahu už bude pridaného, tak ten algoritmus bude klesať. Teraz má šancu budovať fanpage, sú firmy, Kaufland má 100 000 sledovateľov, Kaufland robí veľmi dobrý obsah na TikToku a o to ideš, na Instagrame je niekoľko tisíciek firiem a na TikToku ich je pár stoviek. A pritom rozdiel 1 milión užívateľov versus 1,4 milióna užívateľov. Chod na TikTok, to ti odporúčam. My tam sme, vidíme, že to funguje, nehovorím to iba ako teóriu, ale je to prax. A už dnes tam máme 23 000 sledovateľov. Sú to videá po výške, ktoré sú rýchle do pár sekúnd. Možno si povieš, čo na to potrebujem. Ak máš iPhone, to ti stačí. Hovorí, že nemám drahú techniku, aby som natočil videa, niečo kreatívne, je veľmi lacná výhovorka, pretože vaše mobily majú lepšie výkonnostné čipy ako počítače, čo vyslali Apollo 11 do vesmíru. Vaše fotoaparáty majú lepšiu kvalitu ako tie, ktorými Spielberg točil IT mimozemšťana. Takže nemusíš platiť tisíce eur agentúre, stačí, ak si to podchytíš, stačí, ak máš trošku napaditosti, kreativity a telefon a môžeš ísť točiť. A ak nemáš kreativitu, tak pozri trendy na TikToku, preskroluj si o 5 minút denne a pozri sa, čo tam je, čo beží a to začni tvoriť. Uvidíš, skúsi to na mesiac a sám zistiš, či je to pre teba alebo nie, ale ja ti vravím a za mňa ti odporúčam určite áno, je to veľká sociálna sieť a bude iba rásť, prognozy zatiaľ tomu nasvedčujú, pretože my ako ľudia máme problém s pozornosťou a už nechceme pozerať veľa dlhých videí na sociálnych sieťach, na Facebooku, kde je pretlak obsahu.
alebo na Instagrame, kde dám fotku, krátky popis, alebo na YouTube 5 minútové videá, chceme rýchlo všetko autenticky pohotovo. Náš mozog funguje vo sfére pestrosti, nie kvantitativity, neviem, ak sa to správne vysloví. To znamená, že my chceme stále, aby niečo blikalo, strieľalo, niečo sa dialo, preto stále scrollujeme, posúvame, otvárame, lebo sa nevieme sústrediť. Ničí to fokus? Áno, to je tá zlá stránka, ale ty ako podnikateľ máš šancu prísť a využiť to vo prospech svojej firmy, ak budeš dávať obsah, ktorý je hodnotný, nakoniec si prínosom pre spoločnosť, ako keby si mal byť na osoch. Ako ten obsah tvoriť, využívam appku CapCut. Ja raz týždenne natočím 7 videí na celý týždeň, dávam jedno video denne, môžem dávať aj 2-3, TikTok znesie, tam sa nedá prespamovať. A na ten týždeň si v jeden deň natočím všetky videá. Dám tam myšlienky, dám tam titulky, to je veľmi dôležité, pretože TikTok sa pozerá v škole, v práci a potom to postujem. Mne to robí Rudy Vrabel, kamarát, pretože ja nechcem sa tomu moc venovať, nemám na to toľko priestoru, ale mám raz týždenne čas 1,5 hodinky natočiť tých 7 videí, poslať to na titulky a Rudo to už nahadzuje, postuje, komentuje a tak ďalej. Pozri sa na svoju firmu a povedz si, ktorý obsah by si ty chcel počuť, čo nové si sa dozvedel za posledného pol roka a taký obsah vytváraj v skrátených verziách. To, aby to mal užívateľ si chuť uložiť, to video na neskôr, že sa k nemu vráti. Povedzme si jeden fakt, my chceme informácie hneď, takže ak idem rozprávať, vymyslím si z mojej stránky to poviem, idem rozprávať o tzv. Halo efekt attractivity, tak nezačnem rozprávať. No dnes vám chcem povedať, že je veľmi dôležité, aby ste mali sympatickú osobu v reklame, pretože ľudia aj viacej majú tendenciu veriť, nie, ideš na šupu. Halo efekt attractivity. Dnes ako ľudia máme tendenciu, chápeš, že na začiatku povieš to, o čom ideš hovoriť. Tri zaujímavosti o Coca-Cole, ktoré si nevedel. Máš firmu, ja neviem, kvetinárstvo, kvet, ktorý sa bez polievania dožije jeden mesiac. Máš, poďme strieľať skriňu, tu mám nábytkárstvo. Najlacnejšie a najpevnejšie drevo na svete je to toto. Ďalšia vec, ako si vyrobiť nočný stolík za 10 eur svojpomocne do jednej hodinky a ideš. Povedz čo a hneď čupí, lebo človek scrolluje rýchlo na tom TikToku. To preskočenie trvá tak krátko, aj tak jednoduché to urobiť, preto zaujmi hneď v prvej sekunde, daj tam titulky, aby to človek pozrel, počiarkni to dobrou hudbou, v tom CapCut aplikácii to je a máš vyhraté. Nevystrelí každé video, nikdy nevieš, môže mať niektoré 4000, ďalšie 4 a zrazu jedno bude mať 200 000. My sme mali na jedno video 14 miliónov. Hej, TikTok, ktorý mal 1000 sledovateľov. Nikdy nevieš. Takže skús, odporúčam ti tam ísť a môžeš mať vyhraté. Takže poďme si to ešte raz zhrnúť. Na TikToku je okolo 1 milióna užívateľov. Extrémne číslo. TikTok je o pozornosti, vytváraj krátke videá k veci a využi algoritmus TikToku teraz, keď sme stále ešte v začiatkoch. Ďalšia vec, CapCut je výborná apka na strihanie, toč videa po výške a chod to vytestovať. Ďalej, využívaj titulky na TikToku a tvor pravidelný obsah, ideálne každý deň. Uvidíš sám, ako to bude fungovať, ako na to budú ľudia reagovať a možno, že si objavil zlatú baňu a neušiel ti vlak. Za mňa dneska všetko, verím, že som vám podal to najdôležitejšie info a že som vám pomohol vás presvedčiť, aby ste na TikTok išli, aby ste to využili. Mne sa to páči, je to vec, ktorá je zaujímavá. Najväčší počet ľudí na TikToku nie sú 13 roční, sú tu ľudia od 18 do 25 rokov a to je fakt. Takže keď niekto povie, že tam sú deti, tak mu povedz, a to sú tvoje fakty, alebo to sú tvoje domy, lebo ja ti poviem inú vec. A druhá vec je nejaký love brand, nejaký vzťah ku značke. To znamená, že ak teraz tam sú 18-roční ľudia, za 5 rokov tí ľudia budú mať 23 a budú riešiť iné témy. A lojalita k značke sa oplatí budovať. A ešte keď je zadarmo. TikTok na Slovensku zatiaľ reklamy spustené nemá, časom možno bude, ale teraz máš šancu bez reklam doručiť obsah kvantum ľuďom. Dnes ideme žrebovať o tričku, digitálna značka, brand digital, zaujímavé veci. Stačí, ak tento podcast prezdieľaš alebo nejakú časť z neho, označíš Digital Story a jedného z vás opäť vyberieme. Ďakujem vám krásne, že ste dneska boli s nami a vidíme sa pri ďalšom podcaste v štvrtok.